Želám každému z vás pekné nedeľné poobedie, slnečné, aspoň tu u nás. Myslím si, že budúci týždeň bude už celkom iná nedeľa, ale napriek tomu samozrejme teraz vás všetkých vítam na tomto dnešnom webinári. Dajte mi prosím vás vedieť taký feedback alebo odkaz dole do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, aby som si bol istý. Pán inžinier Hercog, áno, Martinek, OK, Milanem, OK, počuť aj vidieť. Dobre, to som rád, čiže ešte raz vítajte. Ja som dnes tak povede rozmýšľal, o čom by mal by byť tento dnešný webinár, nakoľko mne sa zdá, že už tak sme vyškolená skupina, vieme, čo je to offshore registrácia firmy, vieme, ako sú akcie delené, vieme, ktorá je materská spoločnosť, vieme, ako je napojená Austrália, vieme, aké sú ďalšie možnosti, o čom som prezentoval, otázky, odpovede. Máme k dispozícii 100 otázok, 100 odpovedí od pána Junického, ale nejak v prebehu týždňa sa mi kopili žiadosti s problémami ohľadne registrácií, prevodu peňazí, kde zmizli balíky a tak ďalej. Tak som sa dnes rozhodol, urobil som si po obede prezentácie PowerPointe, že kde si nahrávame, áno, pán inžinier, nahrávame. K tomu nahrávaniu ešte budem mať takú pripomienku. Prednedávnom sa prerobila stránka Skyway Capitalu. Oficiálne nahrávky už na YouTube nie sú, ale všetky webináre sa nahrávajú a ja zistím, kde sa ukladajú. Viete, boli tam niektoré, v niektorých krajinách boli nejaké zneužitia, vypíkalo sa tam, že sa spomínajú akcie a tak ďalej. Ale zistím všetky podrobnosti a predu týždňa vás budem informovať. No, ako som hovoril, trošku sa množili tie prípady problému s registráciami, s prevodmi, kde sú balíky a tak ďalej. Tak dnes som po obede urobil PowerPointové prezentácie, kde by som len v rýchlosti prešiel jednotlivé postupy, ktoré máme a poukázal na niektoré nuancy alebo na niektoré veci, na ktoré je potrebné si dávať pozor, ktorými sú najväčšie problémy. Samozrejme, počas prezentácie, pokiaľ budete mať nejakú otázku alebo priamo k tej prezentácii alebo k tomu postupu, všetko mi píšte do chatu, budem ten chat pozorne sledovať a budem sa snažiť odpovedať na vaše otázky. Samozrejme, píšte tam aj tie veci, ktoré vás pália, na ktoré by ste chceli odpoveď a zatiaľ odpovede nemáte. Dobre, takže poďme sa pozrieť na ten prvý postup, ktorý je spracovanie, ako registrovať nového člena. Ešte predtým, ako by som sa do tohto pustil, ja som si to napísal, čiže linky sme si povedali. Máme novú stránku. Je to beta verzia. Môžete si ju odskúšať. Normálne funguje. Funguje v slovenčine. Je to modernejšia stránka podľa tých najnovších trendov. To vyhľadávanie je trošku iné. Samozrejme, ako bolo nie z tej ľavej strany, ale z hornej lišty. Je to také... Mne sa páči. Mne sa páči, aj tie balíky sa mi páčia, aj tie postupy, ktoré sú tam. Samozrejme, že postupne sa bude doplňať, práve by teraz plnej funkcii, ale je to beta verzia. Čiže pokiaľ na ňu ste ešte nenatrafili, tak choďte do tých novostí, ale dajte to samozrejme tú stránku vašu do ruštiny a tam v tých novostiach, tých správach nájdete, že nový líčný kabinet a tam je link, na ktorý si kliknite. A tam si môžete tú novú, vašu už osobnú stránku otvoriť v novej verzii. Milan, práve testujem. Áno, treba si ju prejsť, treba sa s tým oboznámiť. Samozrejme, že istý čas nám pôjde súbežne, aj táto terajšia stránka, aj s tou novou, čiže žiadny problém, bude treba si na ňu len zvyknúť. No, čiže nová stránka, robím si kvaku. A to ostatné potom v priebehu. Čiže registrovanie nového člena do spoločnosti Skyway Capital. Vieme, že je potrebné si otvoriť tú hlavnú stránku www.skyway-capital.com.
klikneme na vchod. Teraz tu už máme samozrejme už aj v slovenčine, o to ľahšie. Zobrazí sa nám ďalšia stránka, ešte raz na vchod a tu som na svojej stránke. Čiže ja som ten, ktorý chcem registrovať. No a teraz si má dve možnosti. Buď si nastavím kurzor na ten modrý obežník, kde sú tie čísla 00, kde sú tie peňaženky. Pardon, registrujeme. Dám si kurzor na ten obložník, ten modrý, kde mám svoje meno, svoj status, ten sa mi automaticky otočí a tam mám tie linky. Ja tu mám ešte tie staršie linky, už tých landingov, tých linkov je viac. Viete, prečo je viac? Lebo je ich tam asi teda 6 a tam môžete čítať, že landing. Sú rozstupňované, alebo tak by som povedal, kategorizované podľa toho, akého človeka idem registrovať. Keď je to podnikateľ, tak viem otvoriť takú hlavnú stránku, keď na ten link kliknem, kde sa otvoria dôležité veci pre podnikateľov. Keď registrujem proste bežného človeka, tak mu môžem otvoriť. Čiže hoci ktorý ten link otvorím, na konci každého je to isté vaše identifikačné číslo, čiže registrovať môžete cez hoci ktorý link. Ja v poslednom čase používam tieto landingy, lebo je tam dosť veľa informácií. Veľakrát neprezentujem pred registráciou žiadnu prezentáciu. Otvorím hneď svoju stránku, otvorím si niektorý ten landing, ten link, naskočí mi tá stránka, dám si to preložiť a s tým človekom tú stránku prejde. Prečo je potrebné mať klientov, prečo svet potrebuje Skyway, prečo Skyway potrebuje investorov, tam sú etapy, ktorej etape sa nachádzame, čo obsahuje tá etapa, tam je kalkulačka, keď zainvestujete $100, čo dostanete v banke s nejakým úrokom, tam je dokonca 19% úrok, čo dostanete, keď máte cenné papíry alebo akcie v priebehu 3 rokov a čo dostanete, keď tých $100 dáte do spoločnosti Skyway a kapitál. Čiže je to celkom slušne uspodaná stránka, je tam aj video od pána Junického, čiže používajte tie landingy rôzne. Čiže samozrejme stačí na ten landing kliknúť. Prosím vás, pri registrácii, keď už či ten link okopírujete a dáte do vyhľadávača, respektíve na lištu, alebo si ju pošlete tomu človeku mailom. Predtým, ako na ten link kliknete, zatvorte si svoju stránku. To je zásadná vec. Tuto je ten postup, keď ja ten link posielam niekomu e-mailom. Vidíte ho tam s modrým. Ten človek si klikne na ten link a otvorí sa mu táto stránka, registrácia. Čiže túto stránku, veľa ľudí si tú stránku ani neprejde. Je to veľmi štilisticky, veľmi pestro spracovaná stránka, z ktorej môžete urobiť kompletnú prezentáciu. Nepotrebujete na prezentáciu vôbec nič. No a samozrejme na tejto stránke hore je registrácia. Tam si kliknete, napíšete si mailovú adresu človeka, ktorého idete registrovať. No a dôležité je, že predtým, ako vyplňate, toto je jeden z problémov, pri registrácii, že vy si musíte všimnúť, že v tejto kolónke tu, vidíte tú červenú šípku, funguje to? Napíšte mi do chatu, či funguje tá červená šípka, lebo ešte som s ňou nejak, áno, dobre, super. Čiže v tom hornom riadku musí byť vaša mailová adresa. Keď tam nie je, tak nepokračujte v registrácii. To znamená, že nevyplňajte osobné údaje toho nového človeka, ktorého chcete registrovať. Už je to tam teraz dokonca aj červeným napísané, že pozor, v prvej kolónke musí byť napísaná vaša mailová adresa. Potom samozrejme, keď si to nevšimnete, náhodou je tam nejak adresa nejakého Rusa a potom mi píšete, že zaregistroval som človeka, ten nie je mojej skupine, dostal sa pod niekoho, všímajte si veci. Áno, toto je také prvé v tom registračnom procese. A samozrejme, keď si doplním
doplním osobné údaje toho registrovaného klienta, registrujem. Keď odpošlem alebo odkliknem, ten človek dostane na svoju mailovú adresu takýto mail, kde je to napísané, ten text aj v ruštine a dole v angličtine. Čiže tam, kde nájdete slovo confirm, je to druhý link zo spodu, tak tam ten človek klikne. Môžete samozrejme s tým človekom cez Skype, cez zdieľanie obrazovky robiť, pokiaľ nie je pri vás. De facto jemu sa otvorí už jeho hotová stránka, ale tam je potrebné doplniť si ešte štát, sem a túto dedinu alebo mesto. No a samozrejme zase odkliknúť tu. A dobre sa pracuje s tou šipkou. Tým pádom sa tomu novému klientovi otvorí jeho stránka, už skutočná. Na tamtom červenom rámiku, v tom hornom, tam, kde je profil, už si to môžete prepnúť aj do slovenčiny, tam si kliknete, alebo on si tam klikne, sem, presne, profil, a doplní si profil. Tam sú niektoré veci už preddoplnené, a tam si vybere samozrejme krajinu, napíše si tam mesto alebo dedinu, adresu, číslo občianskeho preukazu, kým bol vydaný, kedy bol vydaný, dole odklikne a potom samozrejme to musí aj potvrdiť, že tie údaje sú správne, aby sa tie údaje načítali. Potom už je potrebné overiť si telefón. Predtým SMS-ky prichádzali len mailom, teraz už príde aj naozaj na ten telefón, na to telefónne číslo, ktoré overujete, SMS-ka. To znamená, že na preoverenie telefónneho čísla kliknete sem na tento červený rámik. Objaví sa vám takáto obrazovka, kde tuto sa vám odpočítava 1,5 minúty. Čiže 1,5 minúty máte na to, aby ste sem do tohto čierneho odložníka zapísali tú kombináciu čísla, alebo ten kód, ktorý vám príde SMS-ku. Napíšete, to je 5-miestné číslo a tuto odkliknete a tým pádom ste si overili telefón a to je celý registračný proces. No a samozrejme, po prípade, keď si chcete dať aj profilovú fotku, to je práve stránka mojej manželky, tak si sem môžete z počítača vybrať profilovú fotku a tá sa vám bude zobrazovať na tej sivej lište, keď si otvoríte vašu stránku. Je ten registračný proces jasný? Myslím si, že nie je potrebné sa k tomu nejak veľmi vracať. Viacerí z vás tie postupy majú. A pokiaľ niekto bude chcieť odo mňa, samozrejme, že mu ten postup pošlem. No a teraz sa poďme pozrieť na to, keď človek registruje a ten klient mu zavolá, ale mne nič tým mailom neprišlo. Žiadny potvrdzovací link som nedostal. Žiadny problém. Je potrebné tomu klientovi zavolať. Janko, Joško alebo Marienka, nič si z toho nerob. Ideme si vypýtať zo spoločnosti Skyway Capital nový potvrdzovací link. Čiže ten človek sa prihlási na hlavnú stránku, opäť Skyway, čiže www.skyway-capital.com. A tu kliká, otvorí sa mu táto stránka, ktorú tu vidíte. Pozor, nekliknúť na vchod. Nechcem ísť na stránku, ale chcem dokončiť registráciu. Čiže kliknem na registrácia, šipkou ukazujem. Potom kliknem na tento sign in. Môžeme si to už aj teraz poprekladať, lebo to je v slovenčine. A napíšem sem mailovú adresu toho klienta, komu neprišiel ten link, tú istú mailovú adresu, ktorú som mu písal počas tej registrácie. Napíšem mu tam jeho heslo
A pozor, nekliknem na vchod, ale kliknem, to je taký nápis, že dostať nový potvrdzovací link na písanú e-mailovú adresu. Na tento text kliknem a tomu človeku príde na mail nový link. A tam si môže samozrejme na ten link kliknúť a potom pokračuje tak ďalej, že sa mu otvorí tá stránka, doplní si štát, doplní si mesto, ide na svoju stránku, tam si odklikne ten profil v tom červenom, doplní si profil, ide na to telefónne číslo, potvrdí si telefónne číslo, dostane 5-miestný kód, napíše a to je celé všetko. Čiže zase to bude ten link druhý od spodu a ako som hovoril, je potrebné pokračovať v tej registrácii tak, ako ste to robili prvýkrát. Jasné? Dajte mi odkaz, že áno, pochopil som, nepochopil som, áno, nie. Aby som to nerozprával len tak nadarmo do chatu. Dobre. No, poďme sa pozrieť na ďalší prevod, a to je prevod. Niekto vám zavolá s klientov. Nemám kartu, potrebujem si uhradiť splátku. Pani Poláčeková, pekný dobrý večer aj vám. Mohol by si mi poslať z tvojej peňaženky na moju peňaženku $100? Opäť veľmi ľahký postup, dá sa to urobiť za jednu minútu. Otvoríte si vašu stránku, myš nastavíte na tento obdĺžnik, ktorý sa vám otočí, tento prvý. Keď sa vám otočí, tak v strede sú tu tri nápisy, že doplniť, presunúť peniaze alebo vybrať peniaze. Tak tuto v strede kliknete na transakcie, čiže niekomu chceme poslať peniaze. Tuto kliknite na fan transfer, čiže sem, čiže transferovať niekomu peniaze. Samozrejme, tuto vidíte, že koľko máte na tuto základný účet, toto je bonusový účet, čiže buď posielať peniaze môžete zo základného účtu, alebo z bonusového účtu. Nemôžete peniaze posielať z akciového účtu. Na to vás upozorňujem. Napíšete sumu, koľko, čiže buď zo základného účtu, tak to píšete hore tú sumu. Pokiaľ máte na bonusovom účte, tak to píšete sem do druhého, toho sivého riadku z vrchu. Toto si napíšete mailovú adresu osoby, komu to chcete poslať, čiže musíte vedieť jeho mailovú adresu, tú, ktorou sa registroval do Skyway Capitalu. Tuto nižšie si kliknete, aby vám systém toho človeka našiel. A keď vám ho našiel, tak potom dole odkliknete, že poslať. Čiže kliknúť na ten send, tuto na spodku. No a samozrejme, dostávate opäť potvrdzovací kód, ktorý vám príde na mobil, SMS-ku. A ten potvrdzovací kód zadáte opäť sem do tohto čierneho obdĺžníka a dole odklik, respektíve, pardon, hneď pod tým čiernym obdĺžníkom odkliknite dokončenie prevodu, to je, že potvrdil. A ten systém vám okamžite odpočíta tú uvedenú sumu z vášho účtu a napočíta to človeku, ktorému ste tie peniaze preposlal. Je to jasné? Čiže nič zložité aj pre nových ľudí. Opakujem ešte raz, pokiaľ nemáte niektorý z týchto postupov, napíšte mi mailom a pošlem. Poďme sa pozrieť na to, na tie platby. Že? Najprv sa poďme pozrieť na to, ako urobiť tú dvojitú platbu, lebo opäť sa občas objavujú, tak by som povedal, že hlavne teraz v Českej republike, že chcel som si urobiť dvojitú platbu, otvoril som dve
objednávky. Nie je to veľakrát, ale objavuje sa to znovu, čiže zase len zdôrazňujem, je potrebné dávať pozor, mať tam rozum, čo robím, idem si robiť dvojitú platbu. To znamená, že tu podľa obrázku vidíte, zase idem na, samozrejme do svojho, na svoju stránku, si to môžem prepnúť aj na slovenčinu. Vľavo si vyberiem investment alebo investovať a kliknem na installment program, napríklad, to je príklad, že keď človek má na peňaženke $50 a chce zaplatiť dve splátky 2x25, čiže $25 programe. Objavia sa programy, čiže vyberiem si ten $25 program na 10 mesiacov, kliknem na ten choose, alebo najprv si kliknem na ten program, ono sa mi potom otvorí ten choose, čiže vybrať, hovorím, už to máme o slovenčine. A teraz tu sa ma systém pýta, akým spôsobom chcem zaplatiť. Kartou, OKP, cez banku, faktúrou, už dokonca bitcoinami sa dá platiť. No a keď som si vybral $25 balík, tak tuto, tam si videli, že ja som to mal na základnom účtu $50, napíšem do tohto horného rámečka, že 25. Nenapíšem 50. Pozor, chcem platiť 2x25, ale je to základný $25 balík, tak tam píšem stále tú sumu, akú hodnotu má jedna splátka v tomto balíku. V tomto prípade $25. Idem ďalej dole, potvrdím, čiže nevyberám si žiadnu inú možnosť, Visa kartu alebo ADV cash. Mimochodom ADV cash na budúci týždeň môžeme urobiť školenie, ako to inštalovať, ako prísť do tejto elektronickej peňaženke, je to veľmi výhodné a funguje perfektne. Čiže dole odkliknem, snažím sa tu šípku dostať, to čekal. Objaví sa mi, že potvrdí, čiže potvrdím. A tuto kliknem na tento My Installment, čiže moje objednávky už po novom, keď to máme v slovenčine. To znamená, že platba sa uskutočnila. Objavili sa mi moje objednávky, ktoré sú tu. A tuto vidíte tým zeleným, že mám kúpený balík a jedenkrát som si zaplatil týchto $25. A všetky splátky, tuto mám dátumy, kedy ich mám zaplatiť. Pokiaľ mám za každý dostatok peňazí na bonusovom účte, lebo pracujem, tak si môžem zakliknúť tento štvorček, že allow, že povoliť automatické strhávanie týchto dátumov. To znamená, že 28.4. v tomto prípade, keď mám zaškrtnutý tento allow, čiže povoliť, tak mi systém automaticky strhne $25, nemusím sa o to starať. No, ale ja si chcem zaplatiť dvojitú platbu. Tuto vidíme, že ešte mám v dispozícii $25 na mojom účte, a tuto sa mi objavilo takýto zelený štvorček, že pay, čiže zaplatiť. Keď nemá dostatok finančných prostriedkov na zaplatenie ďalšej splátky, tak tento zelený štvorček alebo obdĺžnik tu nebude. Ten sa objaví len vtedy, keď mám dostatok finančných prostriedkov. No a teraz, pred chvíľou som si kúpil balík, mám dostatok financií, mám tam $25 ešte na účte. Ako náhle teraz kliknem na pay, tak sa mi zaplatí druhých $25, ako tu vidíte. Čiže mám dve platby urobené. Tým pádom sa mi na konci, keď dokončím ten splátkový kalendár, pripíšu tie bonusové akcie.
Samozrejme, túto dvojitú platbu môžete urobiť hoci kedy v priebehu toho splátkového programu. Nie je to potrebné urobiť hneď na začiatku. Ja to dokonca novým klientom ani nehovorím. Ja keď registrujem človeka a keď sa ho povypytujem a zistím, že by chcel budovať sieť, že by chcel aktívne sa účastniť tohto super projektu, tak tu poviem, že vieš čo, máme ešte možnosť, ako môžeš dostať ešte plus 30% akcií, bonusovej akcie. Ja ti pomôžem zaregistrovať od dnes, lebo dneska si kúpil balík, od dnes do 30 dní, ak zaregistrujeme troch ľudí, ktorí minimálne si kúpia tento 25-dolárový balík, tak tebe na konci toho splátkového obdobia, keď ho dokončíš, spoločnosť pripíše ešte bonusové akcie v hodnote 30% naviac. Ja idem s ním registrovať, idem s ním budovať sieť. Lebo ak náhodou by sme to nestihli, no tak dvojitú platbu mu viem navrhnúť, hoci kedy aj neskôr potom mesiaci. Vieš čo, ešte je tu jedna možnosť, aby si náhodou neprišiel o tie bonusové akcie. Tak zaplatíme tento mesiac dve splátky a budeš mať ich pripísané. Čiže rozlišovať ľudí. Samozrejme tí, ktorí nechcú budovať sieť, ktorí nechcú sa aktívne angažovať, no tak samozrejme tým navrhnúť nedvojitú platbu, ale pokiaľ na človeku vidíte a sám chce, a keď sa s ním rozprávate a dávam info, že áno, chcem aktívne budovať, tak mu navrhnete najprv tú jednu, tú prvú podmienku. Bo tie podmienky je buď tá, alebo tá. Buď zaregistrujem troch ľudí od toho dňa, keď som si kúpil, nie keď som sa registroval. Lebo ľudia mi vypisovali a občas sa ešte objaví, veď ja som zaregistroval hneď troch, ale predtým, ako si kúpil, môj milý. Ty si musíš najprv kúpiť balík a od toho dňa sa počíta jeden mesiac, 30 dní a v tomto čase zaregistruješ troch ľudí minimálne, ktorí si kúpia minimálne tento balík za 25 dolárov, tak máš pripísané tie bonusové akcie. Rozumieme tomu? Čiže nie naopak, že zaregistrujem sa a potom registrujem ďalších ľudí, ja si nekúpim balík a tí ľudia si kúpia balíky a potom reklamujem, že veď systém mi nepripíše 35%. Nepripíše, lebo ty si nekúpil. Čiže od dňa nie registrácie, ale od dňa nákupu balíka 30 dní. Čiže prešli sme aj tento balík, no samozrejme, tu si potom môžete skontrolovať na svojej stránke, že ste si, koľko je celková suma, ktorú potrebujete zaplatiť, koľko splátok vás ešte čaká, v akej hodnote a kedy vás čaká najbližšia splátka. A tuto, že toto off, tuto hovorí to, že nemám zaznačené automatickú úhradu. Že je to vypnuté, nemám tam ten háč. Rozumieme tejto dvojitej platbe, ja si myslím, že je to už o mnoho jasnejšie, ako to bolo na začiatku. Dobre, pani Dagmar, poďme sa pozrieť platby cez faktúru. V poslednom čase naozaj som dostával dosť mailov, nepripísali mi. Poslal som. Poďme si to prejsť. Čiže idem si doplniť stále predtým, ako chcem kúpiť nejaký balík. A nemám dostatočné financie, ten prvý krok, doplniť si ten svoj základný účet na stránke. Že musím tam poslať nejaké bubáčiky. A to môžem urobiť rôznymi spôsobmi. Môžem to urobiť cez faktúru. Môžem to urobiť cez ADV cash. Môžem to urobiť cez Visa kartu Mastercard. Prosím vás, stále sú zatiaľ problémy s Visa kartou a Mastercard v Čechách. Slovensko, Maďarsko, Polsko uhradzáte cez ruský systém. Aj tam sú niektoré problémy, keď ľudia mi volali, že objavujú sa mi tam rôzne sumy, ale k tomu sa za chvíľku
dostaneme. Poďme si prejsť ten prevod finančných prostriedkov na váš účet cez faktúru. Čiže opäť si nastavím kurzor na túto prvý obdĺžnik modrý, tam, kde mám tie čísla, kde mám peňaženku. On sa mi otočí, že to už viem. On sa mi otočí. A tuto kliknem na ten prvý nápis, že doplniť, popolniť. V slovenčine už je to tam doplniť. To znamená, že ako som hovoril, idem si doplniť svoj účet. Systém sa ma spýta, koľko. Čiže sem do tohto prvého sivého riadku napíšem sumu, ktorú chcem poslať a si to potvrdím. Keďže toto je starý obrázok, táto Visa pre svet tu momentálne nie je. Ale sú tu už viacero možnosti, aj Bitcoin, už ako som hovoril. Čiže tá faktúra sa mi vykrejuje, keď si kliknem sem na Swift prevod. Táto zemegula, kde je. Že? Kliknem na Swift. Objaví sa mi, v akej mene. Chcem poslať z eurového účtu, tak kliknem na EUR. Vyplním si osobné údaje, ako meno, priezvisko, tam je dátum narodenia, krajina. A tuto vpravo stále vyplňujete, čiže stále vyplňujete bez diakritiky. A tuto ešte vpravo sa vás pýta na anglickú, čiže tuto naozaj bez diakritiky, meno, priezvisko. To hovorím tu. Toto je na anglickom jazyke, že? Ďalej na tú zelenú šipku kliknem. Doplním si ďalšie údaje. To všetko tam, kde sú červené hviezdičky, tak je potrebné vyplniť. Opäť je tu aj niečo v angličtine. Idem ďalej. Doplním si údaje z občianskeho, čiže číslo, kedy bol vydaný, kým bol vydaný ešte raz aj na túto stranu. Tuto si odkliknem ten štvorček. Dosť slabo ho vidieť, že som vložil do systému správne údaje, že sú to moje údaje. Odkliknem. A objaví sa mi takáto stránka, pokiaľ to je moja prvá faktúra, ktorú chcem uhrádzať, tak nebudem tu mať nič iné, len túto jednu a tuto si to môžem stiahnuť do počítača. Vytlačím si tú faktúru, tu ju vidíte a z tohto faktúrou idem do banky alebo cez internet banking si to môžem uhradiť. Tu vidím First Sky Bank Invest Group Limited. Ešte raz vám pripomínam. Nemá to nič spoločné so Skyway Invest Groupom. Third Skyway Invest Group je názov SROčky. Skyway Capital je marka, to je, ako sa to hovorí slovenský, pomôžte mi v čete. Skyway Capital a First Skyway Invest Group Limited je tá istá spoločnosť, tak si to chcel povedať. Objaví sa vám táto faktúra, kde je potrebné samozrejme komu, adresu, IBAN, SWIFT, tu je adresa, tuto je adresa, SWIFT, IBAN, koľko eur. Píšte tam také číslo, alebo toľko posielajte, koľko je tu. Sú určite napísané, tu je 182,05, myslím.
A tu je upozornenie dole. Tuto máte upozornenie v ruštine, máte upozornenie aj v angličtine. Nerobil som to na slovenskej stránke, či to sa tam objaví v slovenčine. Nezabudnite na prevodný príkaz, či robíte cez internet banking, či to dáte tej slečne alebo pani pri okienku v banke a napísať informácia pre doručiteľa alebo do poznámky číslo faktúry, ktoré máte napísané na tej faktúre tu dole. Tu máte číslo faktúry a vaše telefónne číslo. Čiže do poznámky nezabudnúť tieto dva údaje napísať. Číslo faktúry, mimochodom číslo faktúry máte aj tu hore hneď, že? A vaše telefónne číslo. Predídete tým tomu, že potom sa vám tá platba hladko priradí. Podľa posledných skúseností za 2 dní, maximálne za 3 dní tie platby sú priradené na váš účet. Pokiaľ tam nenapíšete číslo vašej faktúry, telefónne číslo, systém vám tú faktúru, tú platbu nepriradí. Čiže ešte raz upozornite svojich klientov, nezabudnúť do poznámky napísať tú informáciu, číslo vašej faktúry a vaše telefónne číslo. Bez čiarok, bez diakritiky, tam ten N0, čo je pred číslom faktúry, to tam nemusíte písať, len to číslo a telefónne číslo. Všetko je jasné, budeme vedieť tieto faktúry robiť. Áno, nie. Ja som písal len číslo faktúry bez telefónu a pohode mi to priradilo. Áno, číslo faktúry je dôležité. Ale vidíte sami, stále je potrebné robiť to, čo od vás systém žiada. Systém žiada číslo faktúry, telefónne číslo. Pokiaľ by sa niečo stalo počas prevodu, príde platba, ja neviem, urobíte preklep číslo faktúry, hneď vedia, komu je treba zatelefonovať. Preto aj vaše číslo. Čo je výhodnejšie, ADV, cash alebo faktúra? Pokiaľ máte ADV, cash, ja robím transakcie cez ADV, cash, aj výber. K Bitcoinom by som poprosila výklad, ak je to možné, ďakujem. No Bitcoinom zatiaľ, pani Klapková, vám výklad neurobím, lebo sám neviem, ako sa to robí. Musím to zistiť. A jasné, akurát SWIFT je hrozne drahý, za 2000 US dolárov si zaplatím 105 US dolárov poplatek. Áno, ale robte to v eurách. Eurový prevod je zdarma. Na Slovensku je prevod SWIFT zadarmo. Áno, čiže keď robíte prevod, neviem, ako to je z Čiech. Ja som to z Čiech nerobil, ale pokiaľ robíte eurový prevod, tak je zdarma. Dobre, čiže to by bola tá faktúra. Čo sme ešte mali? Á, platba s kartou. Ne, v euro sem platil. Ako sepa platba. No dobre. Platba s kartou. Tiež sa objavujú maily. Som dostal cez týždeň. Ja som to radšej prerušil, tú platbu, lebo sa mi tam objavila nejaká zvláštna suma. Áno, akoľko robíme teraz prevody cez ruský systém, tak sa vám tá platba objaví v rubloch. Ja vám to hneď ukážem. Čiže idem na riadnu platbu, takisto ako som teraz kreoval faktúru. Čiže opäť idem cez vložiť, vidíte, to je to u slovensky, vložiť peniaze na účet. Napíšem sem sumu. Toto som robil mimochodom dneska po obede len tak, aby som vám to vedel ukázať. Napíšem sumu, odkliknem. Vyberem si Visa, to je napísaná Rusia, Baltské krajiny, pobaltské krajiny, ako som hovoril, Polsko, Slovensko, Maďarsko môže cez túto kartu ísť. To je ADV cash, to je ten SWIFT, ktorý sme pred chvíľou robili.
Čiže kliknem na tú Visa kartu, objaví sa mi platež číslo, čiže platba nejaké číslo. Opäť kliknem na to Visa Master Card, tuto dole. Objaví sa mi to číslo a tuto vidíte, že sa mi objavilo 686,27 rublov, to je tých 10 dolárov. Čiže nie je potrebné panikáriť, tu vidíte to číslo. Neobjavilo sa mi tých 10 dolárov tu, ktoré som previedol, ale objavili sa mi ruble. Čiže OK, skontrolujem si moje údaje, čiže František Solár, moju mailovú adresu, môj telefón a pokiaľ je všetko v poriadku, predlžiť, kliknem na toto červené tuto dole. Objaví sa mi karta. A toto je ďalší problém. Čiže prvý problém u ľudí, niektorí mi písali, že ja som to radšej prerušil, zatvoril, lebo sa mi tam objavila čudná suma. Ja som si tu len previedol 10 dolárov a teraz si predstavte, aká suma sa tam objaví v rubloch pri 1000 dolárov. Že? Objaví sa tam 68 627 rublov. A človek sa zlakne, že on to nechce previesť. Žiadne pochybnosti, taký je kurz. Čiže klikol som tam dole, ako som ukazoval. Sem píšem číslo mojej karty, to dlhé, neviem, to je 16 miestne číslo na prednej strane karty. Tu si doplním platnosť. Čiže to je 0116, samozrejme to by bolo neplatné už. No a tuto, kde mám písať meno, prosím vás, presne tak napíšte všetko, ako máte na karte. Len bez diakritiky. Nepíšte tam František zo Š, ale napíšte, ja to tam mám s veľkým ink, bodka, František, solár a píšem ink, bodka, František, samozrejme medzera, solár. S diakritikou vám ten systém nenačíta. A to je ďalší problém. Tu nie je, netreba zabudnúť na to, že netreba písať diakritiku. No a samozrejme, sem je druhá strana karty, kde píšete ten trojmiestný, niektorý máte štvormiestný kód, kliknete na oplatiť, na toto modré, a príde vám informácia, že platba prebehla úspešne a môžete sa vrátiť na svoju stránku. Čiže tiež veľmi jednoduché, netreba sa vystrašiť, keď sa vám tam objavia tie ruble. To je prvá vec, treba ísť ďalej. Druhá vec, tuto si dávať pozor, aby som sa nepomýlil a nepísať tam diakritiku pri vašom mene. Jasné je to. Milan Karaman, zložité. Toto je, Milanko, zložité? Tak ukážem ti zložitejšie veci. To sú 4 kliky, ako to kartou uhradiť. Keď to raz urobíte, druhýkrát, to už bude lepšie. Hop. Poďme sa pozrieť, dostal som cez týždeň info, že zmizli balíky, ktoré je potrebné alebo možné uhradiť z bonusového účtu. Tie balíky ako vizuálne dali ich preč, lebo ľudia sú takí, akí sme, alebo sme takí, akí sme. A jednej pesničky to spieva, myslím, mať. Ľudia sa objednávali balíky a chceli platiť a nemali na bonusových účtoch. Takých ako vizuálne dali z tej stránky preč, lebo ľudia si neprečítali, že sa to dá uhrádzať len z bonusového účtu, ale máte ich tu jednorázový, že? Tuto vidíte cenu, že no dobre, ale stačí mi tento print screen. Tuto sú, tam bola za 250 dolárov za zvýhodnený diskont, 400 dolárový tam je, že? A 1800 dolárový.
Táto tisícka je Inotrans za 250 diskont. Vidíme tu, tuto sú potom tie ďalšie jednorázové, tie vyššie, ktoré sú aj vyzobrazené, 5000, 10000, 25000, 50000. Tuto si ich môžete objednať, tie, alebo tu si ich môžete zaplatiť z bonusového konta. Opakujem ešte raz. 250, 400, to neplatí pre túto pre túto Inotransie, no Inotransie táto tisícka, áno, hore, 235. Milanko, čo neplatí? Čiže sú tu tie platby. 250, 400, 1800. Tu sú tie vyššie platby jednorázové. Čiže všetky jednorázové platby, či z bonusovou účtu, alebo všeobecne sú tu. Rozumieme tomu? Inotrans je v prvom riadku. Áno, už som sa opravil, že Inotrans je táto tisícka. Tam je 235 tisíc akcií za prvú tisícku. Áno. Vidíme ich tu. Dobre. Pochybnosti preč. To som rád. Čo ešte by ste potrebovali vedieť? Napíšte mi do chatu. Ja som s týmito postupmi skončil, len ako pre občerstvenie pamäte. Inotrans, veľmi užitočný webinár, ďakujem. No, Vierka, viem, že opakovanie je matka múdrosti, takže je potrebné si niektoré veci prejsť a hlavne poukázať. Ono, ľudia to vedia. A ja som 100% istý, že viete to vysvetliť. Je potrebné stále tým novým opakovať proste tie niektoré nuansiky, ktoré sú, tu si dávaj pozor. Toto sa ti objaví, neboj sa toho, chod tam, tuto si to napíš, ale v podstate, keď si to každý raz, dvakrát urobí, tak tie postupy nie sú absolútne zložité a v tej novej stránke sa nič nemení. Ale ja som ešte vám chcel nejaké dôležité veci povedať, čo sa týka napríklad, platilo to predchádzajúce info, ďakujem, Aneta Michaela. Čaká nás prechod na 8. etapu. Nemám ešte oficiálne info, ale podľa všetkého to bude okolo konca septembra. Vy, ktorí ste starší, nemyslím vekovo, ale dlhšie spolupracujete s KV Kapitálom, my si pamätáme, čo to spôsobilo, keď sa prechádzalo zo 6. etapy na 7. etapu, čo sa zrútil server spoločnosti a museli nám 8 dní predĺžiť ešte tú 6. etapu, aby uspokojili ten záujem. Myslíte si, že taký istý nával bude koncom septembra? Ak si to myslíte, tak urobte všetko preto, aby ste čím skorej boli minimálne na pozícii líder a master. Mať troch lídrov, trikrát urobiť 2000 obrat pod týmito lídrami a ste master. A mastery mi potvrdíte, že koncom mája, keď sa prechádzalo, tak tie 2-3 týždne sa zarobili celkom slušné peniaze a ja to teraz otvorene poviem, že ľudia zarobili 5000 dolárov za týždeň. Toto nás čaká koncom septembra a čaká nás to ešte koncom decembra. Ja som už hovoril, že využite teraz toto obdobie na registráciu nových ľudí, aby ste si rozšírili sieť. A hlavne priamých ľudí, lebo stále priamí sa rátajú. A uvidíte, sa to bude opakovať. Zase si ľudia budú chcieť nakúpiť ešte z existujúcich diskontov a bude veľký návrat. A profitovať budete z toho vy, pokiaľ sa na to pripraví. To je jedna. Opäť pôjdu do diskonty o 40%, minimálne. Predstavte si, že teraz sme na 7. etape rozvoja. Ideme na výstavu,
Mimochodom na tej výstave vybavujem, nakoľko nám nepovedali dopredu, že kedy budú konferencie a údajne to bolo rozhodnuté ešte v máji a nás Alex mal informovať, neinformoval. Ja som nevedel dopredu, že tá prvá konferencia, o ktorej sme dostali informáciu, je až v sobotu 24. Druhá je 23. v piatok, ale až od 6. večer. Ja teraz diskutujem s vedením, aby nám buď na štvrtok alebo piatok do obeda niečo pripravilo. Hlavne pre tých ľudí, ktorí zaplatili. Dúfam, že niečo sa podarí vybaviť. Čiže čaká na nás výstava. Postupné ukončenie dostavby ekotechnoparku a začatie certifikácie. Ideme opäť do Minska, niekedy koncom októbra. Budem mať presný termín, kedy sa tá certifikácia začne. Koncom tohto roka opäť bude prechod na vyššiu etapu rozvoja, na ďalšiu, čiže na 9. A predstavte sa, aké hektické obdobie nás čaká, keď v júli budúci rok má byť 15. etapa. Čiže de facto každý mesiac, každé 2 mesiace budú prechody na vyššiu etapu a sa budú rapídne znižovať diskonty. Čiže to, že teraz bola príležitosť zarobiť 2-3 týždne tých 5000 dolárov na pozícii master, teraz to bude stále de facto. A opakujem ešte raz, podľa neoficiálnych informácií, zatiaľ, ja si to zistím na výstavu, budem tam s kompetentnými ľuďmi rokovať. Na adresné projekty budeme môcť investovať len tí klienti, ktorí sme pomohli budovať ekotechnopark. Ktorí sa registrovali, alebo budú sa registrovať do konca tohto roku. Takže využite tento moment na to, aby sa vám sieť rozrástla, aby čím viacej ľudí malo možnosť budúci rok investovať do adresných projektov. Tie projekty začnú. Začne sa budovať v Rusku, Austrálii, sú projekty v Indii, sú projekty v arabskom svete, v Južnej Amerike. Takže možností bude. Ale samozrejme, že profitovať budú tí, ktorí pomohli spoločnosti dobudovať ekotechnopark. Neviem ešte, ako bude budúci rok, ako budú registrácie. Určite sa bude môcť registrovať, to sa nemusíte báť. Čiže skupiny alebo siete, ktoré si teraz budujeme, pôjdu ďalej. A roky budeme sa s tými sieťami vedieť, zúčastňovať adresných projektov. Ale ako to bude s novými ľuďmi, budúci rok, to zatiaľ neviem. Pochopili ste, že teraz je to obdobie, keď je potrebné zamáknúť sviatok, nesviatok, dohodnúť si stretnutia, zúčastňovať sa webináru, zúčastňovať sa otvorených prezentácií. Dneska po obede som vám poslal mail, kde sú každé otvorené prezentácie, verejné prezentácie, v ktorých mestách, čas, adresy, všetko. Máte tam svojich ľudí. Je to robené pre vás. Pre vaše dobro, aby ste vám sa uľahčila táto práca. Ja tie otvorené prezentácie ešte rozšírim. Budú aj v Čechách, samozrejme. Zajtra, pozajtra by sa to malo objaviť aj v tom kalendári. Pozerajte ten kalendár na vašej stránke, tam, kde sú rozpísané webináre. Pod tým je kalendár na celý mesiac september. Zatiaľ to tam ešte nie je, ale dneska som komunikoval s pánom Bibom. Zajtra, maximálne utorok, by to tam už malo byť. Kde sú záznamy nedeľných webinárov? Hovoril som o tom na začiatku, zistím, ako to je teraz so záznamom. Ja nahrávam aj dnešný webinár, neviem, kde to ukladajú, už sa to neukladá na YouTube, nie verejne, ale skúsim zistiť, dám odpoveď. Platilo pre predchádzajúce info, ďakujeme. Môžu akcie spoločnosti Skyway kupovať aj obchodné spoločnosti zo Slovenska? Áno, môžu. Právnické, fyzické osoby. Bude termín obmedzenia 100 akcií pre nových klientov? Určite bude, neviem, odkedy to bude platiť, už to malo byť v platnosti, že nový klient dostane 100 akcií na jeden mesiac. Pokiaľ za ten čas nekúpi žiadny balík, tak sa mu tie akcie, tých 100 akcií zoberie.
lebo načo máme takých klientov, ktorí sa len zaregistrujú a nekúpia si za 15 dolárov akcie, že? Ten rozpis, čo si posielal, si komu posielal? Ten rozpis som poslal a mám taký zoznam klientov, čiže poslal som to aj mimo našich štruktúr všeobecne. Ale pošlite to ako do vašich štruktúr, nech to majú čím skorej. Najbližšia taká otvorená prezentácia teraz Hlohovec v stredu, v piatok je tiež, na budúci týždeň v stredu je Trenčín. Každý pondelok je odpovedná prezentácia v Bratislave. Aruba Business Centre, Galvanio 7/D o 18. hodine. Každý pondelok, je to tam dohodnuté. Áno, Jožko, poslal do siete. Poslal som to len podľa toho zoznamu pár ľuďom. Pošlite to do siete. Ja pevne verím, že zatiaľ to už tam bude aj v tých kalendároch. Pripravujeme konferenciu na konci mesiaca v spoločnosti Skyway Capital. Bude v Bojniciach 30. septembra a 1. októbra. Piatok, sobota. Začíname o 13. hodine piatok, končíme o 13. hodine v sobotu. Čiže v Bojniciach. Sú tam ešte nejaké školenia, ktoré sa týkajú mojej siete, ale to nebudem nejak teraz o tom hovoriť. Samozrejme na tú konferenciu bude to pre nováčikov. Nebude to taká konferencia, ako bola v Bratislave, ale bude to normálne dvojdňový seminár, kde si pozvete nových ľudí, pozvete si samozrejme, ktorí sú noví, zaregistrovaní, aj nie zaregistrovaní. Očakávame tam zhruba 100-150 ľudí. Bude to v nádhernom prostredí pod Bojnickým zámkom, takže aj pekné prostredie. Ešte nejaké otázky? Čiže ako som ešte raz zhrniem, čaká nás prechod na vyššiu etapu koncom septembra. Podriadte tomu teraz svoju aktivitu, alebo svoje aktivity. 20. cestujeme na výstavu Inotrans. Bude tam aj Rod Hook z Austrálie. V októbri samozrejme zase bude Minsk. Koncom októbra, možno začiatkom novembra. Čiže potom koniec roka opäť prechod na vyššiu etapu rozvoja. Čiže naozaj tých možností aj zarobiť, aj proste vysvetliť tento super projekt veľa novým ľuďom. Tú príležitosť máme, takže treba zamakať. Teraz je to obdobie do konca roka, keď naozaj každý deň sa počíta. Preto uvažujem aj ja, ešte sa dohodnem so Štefanom, že možno obmedzíme webináre a budem mať viacero takýchto priamých prezentácií v mestách, takže zvýšim počty miest, nakoľko posledné 4 prezentácie v Hlohovci, v Trenčíne, v Košiciach, v Bratislave, všade bolo okolo 40 ľudí. Keď urobím 5 prezentácií za týždeň, čiže každý deň jednu prezentáciu, má možnosť a počuť 200 ľudí, tak je to lepšie pre vás, lepšie pre vaše štruktúry, ako keď ma na webinári sleduje jeden alebo dvakrát v týždni 30-35 ľudí a 190% istí. Takže uvidíme, dám čas vedieť. Ešte niečo, sú nejaké otázky? Pokiaľ nie, ja vám ďakujem za účasť. Prajem ešte krásny zvyšok. Áno, priame sú s väčším dosahom webinár. Stačí dvakrát alebo jedenkrát do týždňa. Ďakujem za skvelý webinár. Ešte jednu vec. Žiadal som vás, aby ste mi poslali zoznam ľudí, ktorí majú nárok na tú pamätnú mincu, ktorí mali 3x po 1000 dolárov ten balík, ktorý platil v 6. etape. Dostal som zoznam, ja som ho už preposlal. Termín bol do piatku, ja som ešte dnes dostal nejakých dvoch. Zase som poprepisoval ten zoznam. Prosím vás, vybavte si to už sami, tí, ktorí ste mi neposlali zoznam ľudí alebo sa neprihlásili. Týka sa to len Skyway Capital. RSV systém
robí Štefan. Beja, odkoľké sú webináre? V Bratislave sú webináre každý pondelok v Aruba Business Centre od 18. hodine. Všade sú ináč webináre od 18. hodine, rovnako som to dal. Áno, priame. Môj zoznam si dostal. Áno, Vierka, tvoj zoznam je už poslaný. Dobre, tak vám ďakujem za vašu účasť. Prajem ešte pekný zvyšok dnešného večera. Utorok sa vidíme na ďalšom webinári. Pozrite si svojich známych kamarátov.